000 solárnych modulov. 6 miliónov článkov. To sú čísla, ktoré charakterizujú najväčšiu solárnu elektráreň sveta na juhovýchode Španielska. Jej produkcia elektrickej energie pokrie spotrebu 12 000 španielských domácností. Avšak použitá technológia nepochádza zo slnkom zaliatého Španielska. 90% solárnej technológie má svoj pôvod v Nemecku. V Nemecku sa vyrába väčšina solárnych článkov. Majú tam už preto nielen veľké skúsenosti, ale ich články majú aj vyššiu účinnosť. Rovnako majú veľké skúsenosti s kolísaním prevádzkových teplôt. A práve to potrebujeme tu v Španielsku. Žiadna iná krajina nám také skúsenosti a istotu zrejme nemôže ponúknuť. Ak sa pozrieme na sever od Španielska, konkrétne 2000 kilometrov, nájdeme v Nemecku mesto Bitterfeld v regióne Sachsen. Začiatkom 90. rokov bol Bitterfeld symbolom pre neúspešnú vedu v bývalej Nemeckej demokratickej republike a tiež symbolom pre extrémne znečistenie životného prostredia. Dnes je však všetko inak. Nachádza sa tu najväčšia továreň na výrobu fotovoltických článkov v Európe. Z tohto miesta pochádzajú aj solárne články pre Španielsko. Nikde na svete asi nemajú také veľké zoskupenie solárnej výroby a výskumu ako na tomto mieste. A výsledok? V Nemecku sa produkujú zatiaľ najvýkonnejšie solárne články a v najväčších množstvách. Dopyt je pritom vysoký, preto sa výroba v Bitterfelde ďalej rozšírila. Stúpa aj požiadavka na počet pracovníkov. Mesačne nám pribúda 20, 30 a dokonca aj 40 nových pracovníkov. Počas roka rátame s počtom 500. Taktiež pribúdajú pracovníci aj v dcérskych spoločnostiach. Počítame, že ich cieľový počet bude asi 1000. Tam, kde sa po zmene režimu všetko zrútilo, dnes vznikajú tisíce nových pracovných miest. Ale rozmach nezasiahol iba okolie Bitterfeldu. V Nemecku už existuje viac ako 30 solárnych fabrík. A ďalšie sú v pláne alebo dokonca už aj vo výstavbe. Celkovo už toto odvetvie zamestnáva takmer 40 000 ľudí. Tendencia pritom stále stúpa. Experti hovoria o tzv. Nemeckom Solar Valley. Umožnili to aj energetické nariadenia Európskej únie. Tieto upresňujú pripojenie solárnych elektrární do verejnej elektrickej siete. Zákon tiež prispel k rozšíreniu solárnych článkov na strechách domov v Nemecku. Podľa odborníkov bude najneskôr o 10 rokov elektrická energia z vlastnej strechy lacnejšia ako energia z verejnej elektrickej siete. Stále rastie aj záujem o nemecký trh. Štátna agentúra IIC z Berlína, ktorá propaguje investovanie predovšetkým na východe Nemecka, dostáva stále viac a viac ponúk zo zahraničia od výrobcov solárnych modulov. Tí sa uchádzajú práve o miesto na nemeckom trhu. Pre investorov v tomto odvetví tu máme nový energetický zákon. Veľmi dobrý je u nás rovnako vývojový potenciál. Povedal by som, že takmer ako nikde inde na svete. Vhodné politické podmienky a pre solárny priemysel atraktívny vývoj vedú k tomu, že stále viac zahraničných investorov v Nemecku investuje. Okrem toho tento sektor ovplyvňuje aj výrobu v iných priemyselných oblastiach. Napríklad táto výroba produkuje zariadenia pre produkciu solárnych modulov. V minulom roku sme takmer polovicu obratu vyprodukovali práve s týmito zariadeniami. Dnes máme viac ako 70% zákaziek z fotovoltickej oblasti. Podľa odborníkov rastie nielen fotovoltický trh, ale tiež výroba zariadení preň. Ročne dokonca v dvojmiestnych číslach. A netreba zabudnúť ani na to, že stále pritom stúpa aj export solárnych modulov.